Vítam vás pri ďalšom tutoriále pre začiatočníkov na program Adobe Photoshop. Určite ste už viacerí počuli o umelej inteligencii a aj spoločnosť Adobe ju postupne zaraďuje do svojich produktov. Tentokrát sa pozrieme na generatívnu výplň. Na čo je a ako ju používať, to si ukážeme práve v tomto tutoriáli. Aby sme dlho nerozprávali, poďme hneď na to. Takže otvoríme si Photoshop. Ja som si tu už pre vás pripravil pár obrázkov, aby sme sa s tým nezdržiavali. No, takže či ste profesionálny grafik alebo bežný užívateľ, určite ste sa stretli s nejakými vecami, že máte svoju fotku alebo obrázok a sú tam nejaké rušivé veci. Tak samozrejme Photoshop nám ponúka rôzne nástroje. Áno, tu nám máme tento retušovací štetec, že môžete pomaličky takto vyretušovať, vidíte výsledok, nie je vždycky v poriadku. Alebo tu máme toto klonovacie razítko, kde cez Alt nabereme a vlastne klonujeme nejaké to pozadie. No ako vidíte, výsledok môže byť nie vždy uspokojivý, tak práve preto tu nám máme vlastne túto generatívnu výplň. A teraz sa pozrieme, že čo s tým sa dá všetko robiť. Takže aby sa vám tu zaplo to okno, kde to vlastne píšete, lebo všetko funguje na tých textoch, že zadáte a že čo vlastne má Photoshop spraviť. Takže v tejto položke okna si zapnete kontextový panel úloh. Keď vám to takto nabehne, môžete si ho takto pripnúť k tomuto kraju alebo hoci kde inde, keď ho chcete skryť, tak ho takto vypnete. No, takže ja som si ho takto vlastne pripol dole, nech mi nezavadzia. No a poďme na to, takže tieto drôty, ktoré tu nás sú, sa mi nepáčia, chcem ich dať preč, takže ich označím. No a vlastne zadám, že chcem generovať výplň. No, generovať. Teraz Photoshop to nejako zanalizuje, preráta a urobí nám nejaké 3 variácie, medzi ktorými si môžete vlastne vybrať. Samozrejme, keby ste s výsledkom neboli spokojní, môžete to robiť znova. No, čiže už prvá tá variácia vyzerá veľmi dobre. A teraz skúsime druhú. Áno, tak sú tam nejaké iné mraky, ale aj tretia je fajn. Takže nechám prvú. Všetko je OK. Dobre, tak ideme ďalej. Ďalšie, čo sa mi tu nepáči, je vlastne tu, že nám chýba táto tráva. Takže zase to nejako označíme. Tento celý priestor, ktorý chceme dať preč. No. A zase tu nám máme, že generovať výplň. No a teraz tu nám môžeme zadať, že keby ste dali, že iba generovať, tak pravdepodobne dogeneruje trávu, ale tak ja chcem vyskúšať, tak napíšem tam, ja neviem, že kvety, rúže. No a dáme generovať. No a uvidíme, ako si s tým Photoshop poradí. No ako vidíte, tak nám ponúkol aj nejaké kvety, alebo vlastne celý ružový záhon. Či už s tým budete spokojní alebo nie, to je už na vás, tak ale ja som s tým teda spokojný moc nie, takže to dám preč a označíme to znova a dáme tam len vygenerovať tú trávu. Takže iba generovať. No, ako vidíte, tak toto je už výsledok ďaleko lepší. Medzi tými alternatívami si vyberiem túto tretiu. No, takže pracuje to veľmi dobre a aby sme teda ho trošku prevetrali, tak poďme skúsiť niečo zložitejšie. Tak toto som si pripravil takýto obrázok, kde je zase kopu týchto rušivých elementov. Takže poďme hneď na to. Tu na tento mladý pán, tento na to nechceme, generovať výplň, generovať. Áno, je to preč. No a teraz si pozrite, že tu nám máme nejakú dopravnú značku so stĺpom, čo je, si myslím, že keby ste mali robiť ako nejaký grafik, tak že by to bolo dosť náročné. Tak pozrime sa, ako si s týmto všetkým poradí táto generatívna výplň. Takže označíme to celé. No a poďme na to. Generovať. No, ako vidíte, ten výsledok je neskutočný. Proste všetko je preč, dorátané sú ešte aj odrazy v oknách, značka. No, neskutočné.
Tak ale vyskúšať ešte ďalšie veci, čo by sa s tou fotkou dalo spraviť, takže skúsme dať to autá preč. Úžasné. No, teraz touto tabulu. No, ako vidíte, Photoshop to dorátal úplne všetko, tie alternatívy sú taktiež všetky dobré. Takže nemáme to takto, no a ešte čo nám tu ostalo? Ešte tu máme vlastne tieto. No, podľa mňa úplne že pecka. Neviem si predstaviť, keby som toto všetko mal robiť a retušovať, či by sa mi to vôbec podarilo v takejto kvalite urobiť, ako to urobil takto štandardne Photoshop a doslova za pár sekúnd. No, ako vidíte, výsledok je úplne úžasný a hlavne rýchly. No, dobre, poďme sa ešte pozrieť ďalej, čo to všetko dokáže. Takže tu mám ďalší obrázok, no mám tu vlastne bojnice, tak v prvom rade si dáme preč týchto ľudí, to tam nechceme. No, takže vygenerujeme nejaké pozadie. No a teraz vlastne, keby sme z tohto obrázku chceli, dajme tomu, robiť panoramaticky, alebo vlastne, že nám chýbajú nejaké do jednej strany, do druhej, do spodku, do vrchu, tak vlastne tento výberový nástroj, keď zadáme a zväčšíme ten obrázok, hej, na jednu stranu, na druhú stranu, do spodku, no a dáme generovať, tak nám vlastne doráta a ten obrázok celý nejakým spôsobom vlastne doplní. No, čiže pozrite, neskutočné, čo to všetko doráta, ale samozrejme tie variácie sú stále 3. No, takže za mňa pomôcka veľmi dobrá, uľahčí to hlavne prácu, tak ako všetko, netreba to asi moc preháňať, ale keby ste potrebovali, tak Photoshop má takúto možnosť a v podstate na pár klikov dokážete ten obrázok nejako doplniť, vyretušovať. No, tak dúfam, že sa vám tutoriál páčil. Už za chvíľu vám pripravím ďalší tutoriál, lebo toto není všetko, čo Adobe pripravuje, novinky. Ďalšia z veľkých noviniek bude Adobe Firefly Image 3, kde si ukážeme, ako sa dajú tie obrázky úplne generovať na základe textu úplne od začiatku. Takže dúfam, že sa vám to bude páčiť a sledujte ma ďalej. Ďakujem za pozornosť, vidíme sa pri ďalšom tutoriáli.